Budíte sa ráno unavení, aj keď ste spali 8 hodín? Problém môže byť vo vašom dýchaní. Ahojte, volám sa Michal Kopčan, som mentálnym koučom a inštruktorom Oxygen Advantage. A dnes by som sa s vami rád podelil o jeden jednoduchý, no veľmi účinný produkt, ktorý dokáže okamžite zlepšiť váš spánok, sústredenie aj celkovú pohodu. Pri dýchaní nosom sa dostáva do tela viac kyslíka, ktorý je lepšie filtrovaný o nebezpečné baktérie zo vzdušia. Správne dýchanie nosom navyše podporuje aktiváciu parasympatického nervového systému, ktorý upokojuje telo aj myseľ. To znamená menej stresu, menej úzkosti a lepšiu koncentráciu počas dňa. Svetoví odborníci ako Andrew Huberman či James Nestor potvrdzujú, že nosové dýchanie je základným kameňom pre kvalitný spánok, vyšší výkon a celkovú pohodu. Avšak v noci dýchate ústami, môže to viesť k suchu v hrdle, neustálemu budeniu, únave a dokonca to môže znižovať vašu mentálnu výkonnosť. Či ste rodič, študent, človek s náročným zamestnaním alebo profesionálny športovec, správne dýchanie nosom vám môže priniesť obrovské benefity. A preto vám dnes chcem ukázať pásky na nos od Heavy. Jednoduché a efektívne riešenie na podporu správneho dýchania nosom. Mierne rozťahujú nozdry, čím zaisťujú, že môžete voľnejšie dýchať a každým nádychom príjmete až o 30% viac kyslíka. Ja som mal pri prvom nádychu s Heavy páskami doslova pocit, ako keby som sa skutočne nadýchol po prvýkrát. Tieto pásky na nos som najskôr spoznal vďaka športovcom, ktorých koučujem. Potrebovali zlepšiť okysličenie organizmu a regeneráciu počas spánku. Dnes ich však odporúčam komukoľvek. Od zaneprazených rodičov, ktorí chcú mať viac energie na svoje deti, cez ľudí so zúženou nosnou prepážkou či miernymi alergiami, až po ľudí, ktorí bojujú s chrápaním, nekvalitným spánkom či rannou únavou. Nehovoriac o tom, že najmä ľudia so zúženou nosnou prepážkou často pri používaní týchto pásiek a dýchaní nosom cítia okamžitú úľavu, ako náhle sa im dýchacie cesty jemne rozšíria. Pred spaním si pásku nalepíte na nos, tesne nad nosné dierky. Nič vás nebude ťahať, nebudete mať pocit tlaku a počas spánku ju prakticky necítite. Vďaka tomu zmierňujete chrápanie a zvyšujete prísun kyslíka, čo vám dáva viac energie do dňa. Zlepší sa vám kvalita spánku a tým aj regenerácia mysle a tela, čo je kľúčové pre zvládanie stresu. Nezabúdajte, či ste študent, rodič, podnikateľ alebo vrcholový športovec, základom vášho úspechu a zdravia je plnohodnotný spánok. Pásky na nos nájdete na heavysleep.sk. Verím, že už po prvej noci pocítite rozdiel. Som Michal Kopčan a prajem vám dobrú noc.